Takže na výrobu výrobkov určitého typu a druhu tu máme rôzne pomôcky, s ktorými si pomáhame. Môžeme začať napríklad celuloidom. Je to vlastne plast, ktorý je ohybný a pevný. A s týmto celuloidom sa dajú pri točení vlastne tvarovať a zahládzať buď brúška z vonkajšej strany, alebo keď ho ohneme opačne, tak vieme aj krk zahladiť, prípadne dorovnať, keď je potrebné. Ďalšia pomôcka sa používa tzv. Fízel. Ten sa pri stlačaní, alebo keď je kachlica vytočená a ide sa tvarovať brúško, tak sa pritlačí vlastne pri spodku, kde nám vytvorí takúto šikminu. To sa na to používa. Ďalšia vec je čepel, ktorá má v strede dierku. Tá slúži na to, aby sa tam vedel dať prst, aby to bolo stabilné, aby to bolo pevné v rukách. A tiež sa používa, keď je vytočená rovná kachlica, jedna ruka je vlastne vo vnútri. Čepel sa pridržiava zvonku a zvnútra, ako sa zatlačá do brúška, tak čepelou si pomáhame tvarovať a doťahovať hlinu vyššie. Ďalšia z vecí, ktorá sa dá použiť pri tvarovaní, je cidlina. Tá sa dosť často používa pri rovných výrobkoch, aby bol výrobok čo najrovnejší. Bude to rovná strana alebo našikmená. Tiež sa to dá použiť pri tvarovaní na hrubo, keď sa vytvára tvar výrobku. A posledne sa to dá použiť pri odstránení hliny z kruhu medzi kruhom a výrobkom, aby sa odstránila aj hlina, aj voda. Keď to je odstranené, tak vlastne nasleduje takýto drôtik, ktorý nám pomocou napnutia a podtiahnutia odreže výrobok z kruhu. Drôtik má vlastne na konci takéto dve drievka, za ktoré je to uchytené, aby to bolo pevné. Toto meritko alebo meridlo nám slúži buď na určenie priemeru alebo vzdialenosti spodku výrobku a môže nám tiež slúžiť na to, keď si chceme namerať na šulci jednu dĺžku hliny, ktorú budeme rezať. Čiže to prekladáme z jednej strany na druhú a nám to nabodkuje a my sa môžeme potom s rotikom prerezať. Pechetál je vlastne vyrobený, dá sa povedať, že z kachličky a ten zasa slúži na výrobu tanierov alebo misiek. Tiež má v strede dierku na uchytenie. Keď je výrobok už natiahnutý, roztiahnutý, môže sa použiť na zarovnanie. Vždycky sa to ťahá zo stredu na kraj. Čiže táto dĺžka, tento spôsob vyrovnávania. Keď je tanier vytočený, je tu ešte pomôcka. Nazvime to nejakú placadlo, ktorým z jednej strany sa výrobok nadvihne, musí to byť samozrejme mokré, namočené vodou od vody, odsunie sa a potom sa to celé naberie. A týmto spôsobom dokážeme nadvihnúť ten tanier a odložiť. Samozrejme, že tanier musí byť odrezaný od kruhu. Na odstránenie vody alebo čistenie výrobkov sa používajú húbky. Húbky sú rôznych druhov, bude drsná, jemná, aj rôznych tvarov, aký žbankár alebo
kruhár potrebuje. Hej. Používa sa to na vyčistenie buď zvonku, alebo znútra ešte, keď sa tam dá ruka zmestiť, alebo na vyčistenie z boku. Čiže sa tým odstraňuje voda, alebo teda prebytočný šliker. Ak máme vysoký výrobok a potrebujeme ešte nejaký tvar dotvarovať, že sa nám to tam nepáči, dá sa použiť vlastne húbka na paličke, ktorá sa vždy dá dovnútra a z vnútornej strany sa zatláča vlastne do steny. Hej. Čiže nám pomáha vytlačiť alebo dotvarovať ešte detail toho brúška. Samozrejme používa sa meter, buď na meranie výšky výrobku, alebo teda keď potrebujeme priemer vedieť, aký má mať. A na to nám slúži vlastne takéto meritko na kruhu, ktoré je posuvné, hore-dole. Tyčka sa dá posúvať. A tu si vieme namerať vlastne tým metrom požadovanú výšku, prípadne ten priemer vrchu. Tento nástroj je trachlík, je to vlastne zo železa, ktorý má zabrúsené na jednu stranu hranu do ostra a ten sa používa vlastne na obtáčanie dna výrobku. Čiže na výrobok sa nájde správny veľkosť štoku, na to sa to tam nasunie, vycentruje a týmto trachlíkom vlastne odoberieme hlinu od stredu ku kraju alebo z vonkajšej strany, kde si vieme ten spodok fízla ešte upraviť a zabrúsiť. Alebo prípadne teda ešte tvar dotvarovať z boku. Áno. Aj na tanier sa to používa, keď je to otočené, že to obtáčame vlastne ten tanier, tak sa to používa presne na tieto výrezy alebo dno. Upraviť dno. Ešte používame očká, ktoré sa tiež dajú použiť, keď je menší výrobok na obtáčanie, znútra zvonka, keď je väčší výrobok, a tiež sa dá použiť znútra, alebo teda dno, keď sa obtáča. Používame aj tzv. Vypichovatka. S týmito vypichovatkami je ich viacej druhov a typov a tvarov. Vieme s nimi vlastne urobiť potom nejaký vzor. Áno, a to sa vypichuje spôsobom, že zo zadnej strany držíme ruku, prsty a z prednej strany sa zatlača cez materiál toto vypichovatko a vytlačí vlastne tú prebytočnú hlinu, ktorá tam nemá byť. No a razitka, máme teda očíslovanie razitiek od 1 po 9 samozrejme, alebo teda iniciálu kruhára alebo čbánkára. No a tie sa používajú na označenie výrobku. Čiže keď tam dá kruhár svoju značku, tak sa vie, že kto to robil. A potom sa dáva vlastne číslo výrobku, ktorému je pridelené tomu presnému typu, ktorý sa má točiť. Kruh je elektrický, samozrejme sa používa v modernej dobe, už desiatky rokov. No, má 2 pedále, plyn a brzdu, kde si regulujeme vlastne rýchlosť, lebo pri rôznych výškach a priemeroch sa používa inakšia rýchlosť. A aby sme aj vedeli odstrániť teda ten produkt alebo výrobok z kruhu, tak na to nám slúži brzda, aby nás zastavila kruh a mohli sme to odrezať. Videli sme už aj prácu na tom malom, novšom kruhu. Na ktorom robíš radšej? Aký je tam rozdiel? No, tak zvyknutý som na veľký. Rozdiel je v tom, že menší kruh má nižšie otačky. Čiže na tom sa vôbec nedajú, alebo
veľmi zle sa na tom spracováva väčšie množstvo hliny, čiže sa tam väčšie výrobky horšie vytáčajú. Pomalšie sa točí, krúti menšie. Takže vhodný na také menšie výrobky. A ešte sme zavodli. Ešte tu máme jednu vec. Volá sa to koška, ktorou vlastne sa zahládza a zapravuje ešte vrch výrobku. Koška musí byť vždy vo vode, aby sa potom klzala po tom výrobku. Ona sa týmto spôsobom ohne, pritlačí sa k danému produktu, samozrejme, že podľa toho, ak sa kruh točí, hej, a odstraní vlastne šliker alebo vodu. A takisto sa to dá použiť, keď chceme urobiť nejaký pohyb. No, to zatlačíme a týmto si dopomôžeme. Takisto sa to zahládza aj pri tanieri, keď je vytočený, sa použije koška spôsobom a uhladí nám vlastne povrch. K lisovaniu potrebujeme hlinu, ktorú si vždy musíme prevalkať, a túto plachtu, ktorou lisujeme, a vlastne si otáčame podľa potreby, jakú hrúbku chceme. No a pri lisovaní používame podľa toho, čo chceme robiť. Keď chceme nejaké srdiečka, tak si vlastne to, čo vylisujeme, dáme na sádrovú plotňu a na tej sádrovej plotne si vytlačame do tej hliny buď srdiečko alebo už čo potrebujeme. A keď robíme náušničky, tak zase s týmto kolečkom. A do tých náušničiek vlastne vkladáme takéto úško, čo sa zavesí. A vlastne sem sa vloží. Potom je z toho takéto malinké uško a to sa zavesí ako náušnica. Máme lisovanie. No a keď chceme robiť štuplíky do fliaž, máme dva druhy, gulaté a špicaté. Si to spevníme. Teraz si to musím dať na vrch. Takto si to otočím. A musím si to zakrútiť úplne na doraz, aby som to mala pevné. A vlastne si pripravím hlinu, s ktorou si to zatlačím do tých štuplíkov. A keď to mám zatlačené, tak tú hlinu stiahnem s orezávatkom. Pekne zarovnám s húbkou s vodou. Zase otočím. Uvoľním a nechám obtuhnúť. A vlastne keď to obtuhne, sa mi tá hlina odcerí a to už môžem potom vybrať. To je toto. No a teraz zase je to. Keď ideme zatlačať, tak tiež si musíme pripraviť hlinu, zvalkať a určité rozmery, podľa toho, či menšie, väčšie, si pripravím, zatlačím. A takisto, keď to mám zatlačené, tak zatlačiť s týmto skladívkom dreveným. Potom to stiahnem,
zase umyjem a tiež nechám, aby to obtuhlo a potom to môžem vyťahnuť a robiť s tým ďalej. To by bolo toto. Na bežnú prácu potrebujem vlastne špachtličku, nožík a razítko, vodu, húbku. A keď robím šuflíky, takéto veľké a malé, tieto vzory, to sa menej zalieva, ale keď sa to zalieva, tak si musím hlinu tiež zaliať, vyvalkať a potom si s pravítkom namerám, podľa toho, či na malé alebo na veľké uško, koľko centimetrov potrebujem a podľa týchto formiček si to uško pekne ohnem a potom s masou sa to prilepí. Vnútro sa musí orezať celé. Takisto potom to už je zalievané. A taký istý postup je aj pri veľkom šuflíku, len tam je už akože väčšie ucho. Tu sa to vlastne ohne a tu si to pritlačím, aby to bolo pekne zagulatené. Vlastne, keď zalievame vianočné gule, tak si ich musíme pripraviť, utrieť od prachu, zagumičkovať to s každou jednou formou. Do gul dávame vlastne keď vylievame, aby tam bol vzduch, tak tam musíme dať špendlíky a pred vylievaním sa musí vyťahnuť. To isté sa dáva aj do prasiatok. Je taký istý postup. Malé aj veľké prasiatka. Malé prasiatko. To je vlastne to isté. Takisto tam ide ten špendlík. A vlastne pri týchto prasiatkách musím tiež si zobrať hlinu a zatlačiť uška. A to je ten istý postup. Zatlačiť, stiahnuť, nabúchať a potom, keď je to trošku obtuhnuté, zobrať a s masou teda pritlačiť na tie prasiatka. To je prasiatkám. To sú aj malé, aj veľké uška, čo sa potrebuje k tomu. Keď robíme krbové hodiny, ktoré mám formu tuna, tak tam musím potom vložiť toto, keď ich vyťahujem, aby boli teda rovnomerné. Keď robím trojramenné svietniky, ktoré sú tu, tiež sa zalieva. A k tomu vlastne tieto vršky, čo mám, čo sa zalievajú, tak tie si naukladám sem postupne. A ten trojramenný svietnik lepím tu na tom, na tých stojankoch. To je k tomu. Keď robím máselničky, to je maslenka a k tomu vlastne potrebujem, keď idem zalievať, takéto pomocky.
si vyložiť. Takto sem si nalieva masa. A k všetkému teda potrebujem špachtlu na orezávanie. Všetky ostatné veci, čo sa zalievajú, celé komplet, tak to už rovnaký postup. Zaleje, vyleje. Niektoré sú s uškami, niektoré sa teda lepia, to už samotné. Keď sa robia muzikanti, tak sa ešte aj so šlikrom lepí. To sa musí. To nestačí iba s masou. A ostatné, čo sú dvojité formy, tak sa musí lepiť dokopy. To už sa všetko používa masa na to. Jak sa skončí s prácou, že používame sito, keď sa vylieva. Keď zalievam, tak so zalievakmi. A potom po práci sa všetko musí umyť. A teda pozametať, aby bolo čisto a všetko, čo k tomu patrí. Keď robím s masou, tak si ju musím s veslom premiešať. Že si rozriedím s vodou podľa toho, čo potrebujem zalievať, jakú hustotu. A musím si ju prvé s veslom celú premiešať poriadne, celé dookola. Keď to mám takto premiešané, tak si ju potom stiahnem a s vrculou si to ešte zamiešam, aby vyšiel odtiaľ vlastne vzduch. Pol hodinu spodok, pol hodinu vrch. Dobre. Takže tak sa to mieša. Keď je teda hotová, pripravená na zalievanie, si ju vypnem, vyťahnem hore. Poumývam a potom si ju prenesem vlastne do zalievačky. A tam ju začnem zalievať. A keď skončím so zalievaním, dovezem sem a zakriem, aby sa neurobila škarupina na vrchu. Zatáčať, tak potrebujem špachtlu na orezávanie a očistenie, drevečko, ktorým točím taniere a šablónu, ktorú potrebujem na sadové formy. Kľúč, s ktorým si manipulujem, jak potrebujem nadstaviť jakú šablónu na jaký tanier. K tomu potrebujem tieto hlavice, podľa toho, jaké taniere idem robiť. Či ide menšie, väčšie, tu mám rôzne tie hlavice, rôzne veľkosti. A takisto na taniere mám tieto pomocky vlastne, buď drevenú alebo plastovú, nožík a všetky tieto pichačky, keď sú vypichávané. No. Potom keď sú vlastne taniere, že už si dávam dolu, keď sú obtuhnuté, tak si ich musím dať na dosku. Na tú dosku si dávam igelít. A do druhého dňa to mám vlastne zakryté a potom s tým môžem robiť.
že keď donesem taniere a idem vypíchať, umyť, tak ich dávam sem, obtuhnúť vlastne takto. A už keď je obtuhnutý, tak ho otočím na tú sádrovú plotňu a nechám takto uschnúť. Keď je suchý, tak ho zoberiem, každý jeden tanier, pošmigulujem spodok. Zapravím dierku, zapravím ružičky, guličky, podľa toho, čo tam je. Umyjem s húbkou. Celý pekne. A už to dám potom na eternitovú docku a nechám uschnúť, dosušiť a ide to na výpal potom. Buď sa to schne teda na sádrových plotňách, alebo keď mám plné, tak na eternitoch. Takže na prípravu glazúry potrebujeme sito. Na veľkú nádobu potrebujeme samozrejme sito, veľké. Treba sito. Na veľkú nádobu, na malé nádoby stačí aj takéto malé sitá. Môžeme cediť. Takže na glazovanie potrebujeme v prvom rade metličky, na väčšie kusy väčšie smätaky, potom na tie malé kúsky štece, rôzne veľké, hrubé, aby sme sa dostali donútra do vazíčky. Potom ideme glazovať. Na glazovanie používame na hrnčeky, ale aj na misky rôzne takéto kliešte. Alebo aj takéto kliešte, podľa toho, aký je ten výrobok. Potom používame pinzetu, rovnú, zahnutú, podľa toho, o aký výrobok sa jedná. Na tanieriky, na glazovanie používame háčiky, jak majú dierky, sa zavesí, uschne. Na miešanie používame veslo do veľkej nádoby, do malých nádob stačí aj žufana, naberačka. Teda snaží sa každý glazovať tak, aby mal minimálne tých stekancov na to zaprávanie, ale presto všetko vždy sa nejaký vyskytne. A potom na oškrabanie, zrovnanie, vyrovnanie sa používa žiletka, niekto používa takýto nejaký drôtik, to je dobré aj na štáranie dierok. Potom aj toto je dobré na taký trojhran, na dierky, na taniere. Alebo rôzne takéto nožičky zabrúsené, takýto, s takým špicom, s takým, podľa potreby, aký je ten výrobok. Ja najviac žiletky a toto, no. Bakelit sa používa na zrovnanie tých stekancov. Takže výrobok, keď si naglazujeme, potom si ho musíme zapraviť, kým ideme malovať, oškrapkať, keď tam je nejaký stekanec so žiletkou, alebo so skalpelom, alebo s nejakým nožikom. Si to oškrapkáme, potom používame takéto pichatko, to sa robí na tanieriky, zase dierky sa prepichujú, s tým prešparajú, aby sa nám nezaliali. Ešte používame nožík taký na tanieriky, zase znútra sa to oškrabe, alebo šálky. Chvostík používame, aby sme si oprašili tovar, keď náhodou je trošku zaprašený, alebo ho dochytáme, tak sa lepšie maluje, keď sa to opraší s chvostíkom. A ceruska.
ceruzkou sa naznačí dekor a rozmeria sa to, aby tie ružičky, alebo čo sa tam bude malovať, aby to malo rovnako to bolo od seba. Rovnakú vzdialenosť. No a potom používame štetce. Takýto štetec tenučky, tomu sa hovorí kontúrak. S tým sa malujú lístky, alebo sa píše, alebo niečo také tenké. Potom sú štetce na ružičky. Na ružičky môže byť takýto štetec, alebo dlhší, podľa toho, aké, alebo maličký, taký menší, keď sa malujú malé veci. Alebo ešte tenší môže byť. Aj toto to vyzerá kontúrak, ale to je tak ostrihané, aby to bolo tenučké. Sa s tým drobnosti robili. Potom na bodky používame štetce, zase také gulaté, aby sa nám urobila pekná bodka, keď sa to namočí do farby. Na vyplňovanie tam je podľa toho, kto aký sa mu hodí, teda s akým radšej robí, tak buď s takýmito, alebo môžu byť aj hrubšie, tenšie, s tými sa vyplňuje. A čo myslím ešte, potom ešte keď robíme modré, alebo modrý alebo pestrý dekor, tak používame mikačiky, s tými sa robia také oblúčiky, len mikačiky sa tomu hovorí. Na kružkovanie sa takýto hrubý používa štetec, keď sa vrch krúžkuje vázy alebo tanier. No a pásiky, keď sa robia, keď sa kružkuje, tak také dlhšie štetce sa používajú. Čím je ten štetec dlhší a taký tenučky, tak viacej sa tam naberie farby, tak sa urobí pekný krúžok dokola. A na väčšie veci ešte aj takéto veľké štetce sa používajú, to sa robí ten vrch, sa hore okružkuje s tým. Väčšinou si maliari akoby prispôsobia tie svoje pomôcky a že aj časom vlastne stále vymýšľate si niečo nové, aby ste si trošku tú robotu uľahčili. Áno. Máte niečo aj vy také? No toto je napríklad vymyslené, to sme si spravili, že keď je tanierik tu nemám teraz momentálne, tak z druhej strany, keď je tam, kde je ten fízel, tak tam býva taká hrubšia vrstva, tak s týmto toto sme si vymysleli sami, že to má taký oblúčik a tam sa to akurát zmestí a tak si takto oškrabeme. Žiletka sa používa, tak ja som si namiesto žiletky skalpel, lebo s týmto je lepšie, to sa lepšie drží v ruke. A potom na glazovanie tam mám všelijaké drotiky a také veci. A čo sa týka malovania, sme si ukazovali taký ten papierik špeciálny. Jaj, papierik, no, pavzak. Tak to si môžeme urobiť, že keď potrebujeme rovnaké, napríklad ideme robiť vtáčikov alebo niečo. Čo tu ešte také mám? Aby boli rovnakí tí vtáčikovia, aby nebol jeden samček, jeden samička, tak sa dá použiť aj toto. Takýto pavzak, že si to nakreslíme na papier. Vydierkujeme si to so špendlíkom a potom si to s uhlíkom otlačíme. Položíme to na výrobok a prejdeme to s húbkou. S takouto húbkou to prejdeme a máme to tam otlačené. Potom sa to len opráši dolu, keď sa to namaluje. Takže to sú také, a robia sa s tým aj všelijaké logá a také veci, keď potrebujeme, že to máte nejaké také, aby to bolo rovnaké teda. Ešte pred sebou máte tento kruh, ten má aký význam? Na krúžku sa robia pásiky, že sa krúžkujú taniere, vázy. A keď potrebujeme teda rovnú čiarku spraviť, takto napríklad, že idem si teraz, tuto budem písať, tak si takto naznačím, že aby to vyšlo rovno mi. Pásik. A na tom sa vlastne krúžkuje. Keď tanier je okružkovaný alebo váza, tak voľnou rukou by sa to nespravilo a keď sa to dá takto, tak sa to urobí, len sa drží štetec a točí sa s prstom a urobí sa rovná čiarka. Štetec si každý prispôsobí sám. Podľa toho, to už som hovorila, ako sa mu lepšie maluje. Aj si strihajú niektorí sami štetce, niektorí teraz si dajú ostrihnúť, lebo každý má individuálne štetce. Je ten štetec z nejakého špeciálneho materiálu?
No boli voľakedy špeciálneho materiálu, teraz už je problém, toto máme také štece, čo máme už viacej rokov, čo nám pozostávali, lebo teraz je problém zohnať dobrý kvalitný štetec. Bol z prírodného chlpku, teraz sa to nedá zohnať, no. Tak, farbu máme hnedú, tá sa používa na lístky, na písanie, tie sa hovorí, že kontúra, preto sú aj štece na kontúru. Obrysy sa s tým robia, nevyplňa sa s tým, pretože by to bolo také matné. Potom máme farbu červenú, modrú, žltú, fialovú a zelenú. Zelená vyzerá ako čierna, ale teda keď sa vypáli, tak je zelená. Tie farby väčšinou, keď sa vypália, tak sú skoro rovnaké, akurát tá zelená, že tá čierna teda je zelená. Pred nakladaním do pece by bolo dobré tú pec si trošku očistiť, čo sa týka nejakej špiny, lebo môžu tam byť úlomky z vecí, z tých stojankov, platní, ktoré sa používajú. Takže najlepšie je si zobrať klasický vysavač, povysávať kúty a viditeľné špiny. Potom, keď to očistíme, si tú pec, tak môžeme pristúpiť k nakladaniu. Na nakladanie používam hlinené stojanky rôznej veľkosti. Podľa toho, aký materiál sa ide nakladať do pece, tak podľa toho si urobím výšku toho poschodia. Takže začnem nejakým stojankom, jak som hovoril, že sú rôzne výšky. Toto sú tie hlinené a tuto mám ešte ďalšie tiež z takého bieleho šamotu. Jeden vyšší, jeden nižší. Tak keď si to do pece uložím, tak na tie stojanky používam takúto platňu šamotovú. Vidíte, že je to aj duté tým kvôli tomu, že aby ten vzduch teplý, ktorý je pri zapnutí tej pece, vlastne sa šíril tou platňou. Takže keď už si dám tú platňu, tak potom už dávam na tú platňu tie produkty. A ešte podľa toho, napríklad teraz, keď je zimné obdobie, tak sa začínajú robiť vianočné gule. A vianočné gule, aby som mohol dať do pece, tak tiež budem potrebovať vlastne stojanky. A takúto pomôcku, vlastne je to hlina. Dám takto tú pomôcku, aby mi presne takáto tiež šamotová tyčka dobre držala, aby sa mi to vlastne nezošmyklo. Takže vlastne takto budem používať tie... Môžem to takto dať. A aby som tam mohol zavesiť tú gulu, tak mám vyrobený takýto háčik. Tento háčik je z kantalového drôtu. Tento kantalový drôt vlastne má tú funkciu, že pri vysokej teplote sa neroztopí alebo neroztaví, tak keby sme používali nejaký, poviem to, že obyčajný elektrikársky drôt, takže vlastne on je pevný. Tento háčik vlastne takto sa sem navoleče gula a zavesí sa na tú tyčku. Potom už keď je to vlastne všetko vypálené a idem tie veci vykladať z pece pri vysokej teplote, aby som sa nepopálil, tak používam aj občas rukavice, ktoré vlastne mi bránia k tomu, aby som sa popálil.
Potom ešte teraz používam aj vymedzovacie podložky. Podľa toho, ako potrebujem mať výšku, tak na tento stojanček si prikladám vlastne tieto podložky a na to už ide tá doska, aby sa mi nedotýkali vlastne výrobky. Takže tak, a pozerám ešte a myslím si, že toto je všetky pomôcky, ktoré pri mojej práci používam.